Takže ahojte, vítam vás Arason a dneska si zahrajeme hru Minecraft. Dneska budem natáčať takú dlhšiu sériu Survival. No takže pustíme sa do toho, zabijeme si kravičku, potrebujeme mäsko. Ty baštátko. Kde mi utíkaš? Stále bieha. Choď do prdele. Ja chci te. Ty ale biehaj. Ne, mne nesere, lebo ja ju doseru. Prípadne sa regenerujú, či čo? Ja serem na ňu. No takže sme sa vygenerovali, no tu si asi postavím svoj hrad. Vesnice. Ideme tamhle. Vykradneme vesničany. Tu je rovno les. Takže. Výborne. Je sú tu druhý. Joj, čo robím? Tu je väža. Mrkvička. Vykradnem im tu všetko. Takže ešte toto. Nebože, oni sú nejakí pestovatelia, alebo čo? Takže ideme tu. Chceme zemiaky. Čo by si rád? Budem za nimi chodiť asi obchodovať. Čo som to zrobil? Som im zničil. Vykradnem vám to všetko tu. Takže toto, zničíme si toto. Ale už tu nemajú nič. Čo majú niečo, no. Tráva im tu rastie. Zajímavý. Takže tu. A niečo znova, toto isté. Ešte pokradneme. Poctivo všetko. Morkvička. Takže dáme si to tak. Odpalil tu asi creeper alebo niečo také. Ako čudne sa to vygenerovalo. Počkajte, vyjdem von. Nie sú tu nejaké bonusové truhly alebo niečo takéto. Tu je crafting. Tu je nič. Tu je osadník. Nič lepšieho nemáš? Nemáš. No to je isto. To je 5 jablko. Budem ma vriť. Dobre, takže sa vyberieme. Tak. Sa vyberieme tu. Pôjdeme tadiaľto. Skácame nejaké stromy. Nie, dobre.
Takže jeden taký brezový. Toto si dám do inventára. Kebyčku si budem jesť. No, skácame tento strom ešte. Tieto dve. Takto. Takto. No ešte jeden, pozrime sa tam. Počkáme, dokým nám pospadajú staky dreva. Nie staky, nasadenie. Styky, nie styky. Alebo za ten čas vyrobíme dosky. 24, crafting. Takže dáme takto. Teraz si dáme tak. Krompač. Je tu kravy. Toto necháme. Ideme nájsť nejaké miesto, kde si postavíme svoj barák. Takže... Čakajte, nastavím si mikrak. Lepšie. Takto. Máme zasobáranie vody. Dobre sa nám tu vygenerovali prasiatka. Takže sklad kameňa. Takto. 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 Tak. Stačí mi nám to malo. Mám si ďalší crafting. Tu si vykopem dieru ešte ďalej. Tu budeme aj spať. Takto. Takto. Ešte túto. Tak. No, crafting si položíme tu. Vedľa neho dáme si truhličku, ktorú použijeme tuto. Takto. Vyrobíme si kamenný krompáč. Ďalej si vyrobíme kamennú sekeru. Ďalej si vyrobíme kamennú lopatu. A musíme ísť narúbať drevo. Bude dobré aj takéto. Takto. Takto. Tak. Ideme dnu. Tuto. Vyrobíme si z dreva akasivého 12 stykel paličiek. A teraz dáme si takto. Vyrobíme si mečik. Takže krompačne to aj budem potrebovať. Dáme si tak. No, polovičku si to drevo. Ešte to nebudem potrebovať. Ešte si vyrobíme dvere našeho príbytku, aby nám cez nás nechodili nejaké príšery. Tuto zabedníme. Takto. Výborne. Rozkopeme toto, aby nemali viac miesta. Takže takto. Tak. Tu budeme len tak. Tu bude chodba, ktorá vejde do veľkej izby.
takáto. Takto, tak, tak, tak. Výborne, som sa vykopal vonku až. A máme uhlie. To som potreboval nájsť. Teraz takto. Si vykopíme a pozbierame hlinu. Budeme museli nájsť nejaké ovce, aby sme mohli si postaviť posteľ. Takto. Takto tu vykopeme. Ďalej. Dve. Alebo až takto, ako chcete. Si to páči takto, ľubí. 2 uhlia, z ktorých robíme 8 fakly. Sa nám tu pomaly začínajú spawnovať potvory, mobovia, ktorých nemám rád. Takto. Počkajte trošku. Au, som zbuchol do sluchadlok. No aj do pekača som to zrobil. Takže takto. Ešte vykopeme túto časť. Potom si správe postavíme domček, niže barak. Takže tuto, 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 takto. Takto, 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 takto. By to malo stačiť. Dáme si to tu. Takže zajdeme dole. Nechcem ísť. Nechcem ísť. Nie. Dobre. Takže vyrobíme si takto. Faklia 8. Dobre. Takže osvetlíme si to tu. Chodbu. Ešte tuto hore, aby sa nám tu nespawnovali. Aby sa nám tu nespawnovali príšery. Čiže mobovia. Žeme to tak, tak, tak. Tak. Mrkvu sieme. No. Takže pri dnešnom dielu to bolo všetko. Tešite sa na vaše pokračovanie, takže čus. Siberian Beast.